den všem, já jsem Štěpán Černoušek a dnes si budeme povídat s Petrem Juščákem, slovenským spisovatelem a badatelem, který se dlouhodobě věnuje tématu odvlečených osob z území dnešního Slovenska do sovětských gulagů. Napsal o tom několik knih, dokonce to téma zpracoval i do jednoho románu a do dokumentárních filmů. A my se s Petrem známe už dlouho, ty témata našeho zájmu se značně prolínají a já jsem rád, že se dnes zase můžeme po čase vidět a popovídat si tady v Praze ve studiu. Ahoj Petr. Ahoj Štěpán. Tak, před 80 lety skončila druhá světová válka. Ale postup Rudé armády do východní a střední Evropy neznamenal zdaleka všude osvobození. Pro mnoho lidí to naopak byl začátek nového utrpení, protože na těch dobytých územích sovětské Rusko začalo zatýkat tisíce lidí a posílat je do Sovětského svazu na nucené práce nebo do táboru gulagu. My tady v Česku víme o osudech stovek takových lidí. Převážně to byli meziváleční emigranti, Rusové, Ukrajinci, Bělorusové, kteří získali československé občanství a hned po konci války byli zatčeni orgány Směrš a NKVD a posláni do táboru gulagu, jako byl například generál Sergej Vojcechovský. Ale moc nevíme o tom, jaká byla situace na Slovensku. Můžeš nám ji trošku přiblížit? Prirodzene. Ale ja by som sa ešte vrátil troška hĺbšie do histórie. A je tam spomienka Jana Ursínyho, bol to slovenský politik, agrárnik, ktorý sa zúčastňoval na rokovaniach na najvyššej úrovni. A v jeho memoároch je zmienka o tom, ako Stalin na takomto stretnutí povedal, že viete, prídu k vám naši osloboditelia, príde k vám naša armáda a viete, to sú ľudia, ktorí sú jednou nohou vždy, teda niekde na hranici smrti a budú robiť nejaké neprístojnosti. Možno vám budú naháňať nejaké devušky, ale prosím vás, buďte ako takí nejakí trpezliví, skúste chápať, že to sú ľudia, ktorí jednoducho sú v tej frontovej línii. Táto veta ma dosť zarazila, pretože ona na prvý pohľad znie tak ako keby blahosklonne, že možno sa niečo udeje. A ešte sa vrátim troška hĺbšie. V čase prvej svetovej vojny došlo k prelomeniu frontu na východných hraniciach terajšieho Slovenska. Vtrhli na východ Slovenska ruské vojska a nastalo neskutočné, neuveriteľné plienenie, barbarské plienenie týchto vojakov po slovenských dedinách. Toto sa z politických dôvodov nikdy nevytiahlo na verejnosť začias ani Prvej republiky, bolo to nepohodlné a pochopiteľne ani už potom teda po druhej svetovej vojne. Ostalo to utajené, vyťahol to nedávno, asi pred rokom to vyťahol prešovský historik Peter Koňa. Čiže už vtedy bolo na východe Slovenska bol obraz o rôznych ruských armádach nie veľmi pozitívny. Takže aj to oslobodzovanie, ktoré sa blížilo, nieslo určitý takýto charakter, nemusí to dobre dopadnúť. A jak to tedy dopadlo, když se vrátíme zpátky do toho roku 1945? Dopadlo to tak, že v podstate my hovoríme o tejto téme ako o bývalom Československu a tým pádom zvykneme spomínať aj Podkarpatskú Rus, aj keď veľmi sa jej nevenujeme. To je tiež pravda. Ale treba povedať, že už na Podkarpatskej Rusi začalo masové odvliekanie obyvateľov. Hovorím, že tie detaily príliš známe nie sú, ale u nás tie detaily sú už veľmi dobre známe a išlo tam predovšetkým o to, že pri obsadzovaní, pri vytláčaní nemeckých vojsk hneď v závese tej prvej línie Červenej armády išli vojaci NKVD, čo je všeobecne známe, politická polícia Sovietskeho zväzu a opäť v závese za nimi išla tá
kontrašpionážna jednotka Smrť špionám, o ktorej je takisto už veľa vecí známych, o jej brutalite, o ich sadistických praktikách a podobne. Takže ako náhle došlo k obsadzovaniu, i hneď vystúpili do popredia hlavne NKVD a začali s týmito internáciami obyvateľstva. A to se píše už rok 1945, anebo už to bylo dřív na území 44. Slovenska? Ako náhle prekročili hranicu sovětské vojska, tak začali sa tieto deportácie, čiže už v oktobri 44 hore na severovýchode Slovenska. No a systém bol známy. Mali niekoľko spôsobov, ako na to. Jeden spôsob je ten, ktorý považujem za mimoriadne perfídny a zákerný. A je to aj taká ilustrácia úrovne tejto civilizácie, ktorá sem vkročila. Zvolávali ľudí na drobnú prácu, na to, aby pomohli sovietským vojakom pri odstraňovaní škôd, opravách mostov. Dokonca volali aj povozníkov, aby bolo treba niečo odviesť, priviesť. Aj takýchto ľudí, odhrabávanie snehu a podobne. Takže ľudia sa v dobrej viere zhromaždili aj s náradím a táto dobrá viera pohasla okamžite, ako náhle postavili k dverám vojaka so samopalom a náradie im odňali. Takže toto bol jeden zo spôsobov, ako ich zhromaždiť bez toho, aby ľudia protestovali. No a oni potom s nimi bylo co? Oni teda začali něco pro ně dělat na místě, anebo? No a to je tá prvá skupina. No a tak pochopiteľne, že maširovali potom v zástupe, alebo na niektorých miestach ich naložili na auto. Väčšinou peši, keď to nebolo tak blízko, tak ďaleko, povedzme 20-30 kilometrov, aj 50 šli peši v zime, v mraze do ďalšieho mesta, buď do Košic, teda do také centrum bolo jedno vo Vranove, na Toplo v Humennom a odtiaľ potom sa putovalo spravidla už vlakmi do Sanoku, do Polska, zo Sanoku do Samboru a zo Samboru do Lvova. To bola taká pomerne typická trasa, kde ich distribuovali ďalej. To znamená, že oni šli v domění, že chviličku pomůžou pár hodin, možná jeden den sovětským vojákům a bylo z toho několik let pracovních táborů v Sovětském svazu. Áno. A to je teda ten podobný způsob jako v Maďarsku, kde to nazývají málenký robot, kdy stovkám tisíc Maďarů sovětští vojáci přesně říkali, pojďte na málenkou robotu, malou práci. Áno. A nakonec z toho byly léta v pracovních táborech. Takže to je stejná operace jako ten málenký robot v Maďarsku, který se dotkl, tuším, snad 500 000 lidí. Áno. To je v podstate to isté. Ono sa tak nejako v Maďarsku skomolilo do toho malenkého rabota, ale v skutočnosti ich volali na tú malenkú rabotu. No ale to bol ten jeden spôsob odvliekania. Ono ich bolo viac. Totižto ďalšie spôsoby boli tie, že komunistická strana spravidla už mala pripravené zoznamy tzv. Nepohodlných ľudí. Tieto zoznamy robili slovenskí komunisti, ale boli aj inštruovaní sovietskými agentmi NKVD, ktorí boli infiltrovaní do partizanského hnutia. Takže tí sovietskí partizani, ktorí prišli pomáhať povstaniu, oni vlastne boli, je to jasné, je to historicky dokázané, boli to agenti NKVD, ktorí pripravovali pôdu pre vstup sovietskej armády na naše územie. Napokon to bolo aj v Čechách to isté, na Morave. Je to známe, že tak podobne to fungovalo. No a na základe týchto zoznamov, my sa dnes môžeme domnievať, koľko tam bolo vinných a koľko tam bolo nevinných. Jaké sú tie odhady? Odhady, netrúfam si k tomu povedať. My sa môžeme k tomu dostať ešte neskôr, lebo budeme hovoriť aj o tých praktikách súdnych. Takže zatiaľ by som pri tej téme tej prvotného kontaktu ešte
upozornil na ďalší spôsob. A ten ďalší spôsob internácie bol ten, že jednoducho sovietskí vojaci v mestách doslova lovili ľudí. A to bol prípad v Prešove, že pozdávalo sa tej vojenskej hliadke, že ten alebo onen, tak ich oslovili, vy ste kto, povedal meno, poďte podať hlase, poďte podať vysvetlenie. Alebo rovno zaklopali, potrebujeme vysvetlenie. Išli podať vysvetlenie a vrátili sa o tých 5 rokov. Takže to bol taký ďalší. A to bylo opravdu náhodně vybraní lidé, u kterých nebyly žádné, řekněme, důkazy o tom, že by sloužili ve slovenské armádě. Áno. To bol prípad Kaletu a ten Kaleta zanechal jeden vynikajúci záznam o tom. To je asi 200 strán rukou písaný denník, kde veľmi podrobne popisuje situáciu v Prešove, ako sa odohrala. Takže v závere, keď tam sedelo len v jednej miestnosti 70-80 ľudí, maličká miestnosť, kde sa nedalo v podstate ani hnúť, to bola taká taktika. Natlačiť ľudí do jedného priestoru, ponížiť a obmekčiť. Takže tam boli právnici, učitelia, ekonomovia, je tam advokát, spomína hokejistov, prešovských voľakých. Spomína tam partizánov, ktorí bojovali a zrazu sa ocitli ako deportovaní, ako internovaní. Takže bola tam zmes ľudí, bola tam jedna celá žandárska zložka, asi 20 žandárov, kde nemali šancu skúmať vinu u žandárov, kto ako sa previnil voči komu a voči čomu, čoho sa teda dopustil, aby oni stanovili ten jeho ortiel. Potom zápisy z toho vyšetrovania máme pochopiteľne iba z jednej strany. Máme záznamy od našich ľudí, ktorí boli vypočúvaní. Príklad, ten Kaleta, on skutočne bol ako profesionálny vojak ešte z Československej armády, prešiel do slovenskej armády po vzniku slovenského štátu a tam ako aktívny profesionálny vojak musel nastúpiť na východný front, kde robil v zabezpečovacej divízii, on bol spojarom. Takže oni si na ňom zgustli a otázky typu, čo si u nás pokradol, koľko devušek si ty tam teda nejako zneužil alebo znásilnil a takéhoto typu otázky. A on to spočiatku bral ako vtip, on sa dokonca mu to prišlo vtipné, ale iba chvíľu, že hovorí, vo vašej chudobe niečo brať, veď my sme vašich ľudí krmili, veď vaši ľudia nemali čo jesť, z našich zásob sme týmto chudákom dávali, aby nepomreli od hladu. No ale toho rýchlo prešlo, lebo videl, že to nie je vyšetrovanie, že to je len nejaké brutálne usvedčenie z niečoho, čo neurobili a tá budúcnosť je prinajmenšom neistá. Tak sa teda aj stalo. To bol spôsob vypočúvania. A takhle vyslýchali každého z těch lidí, které zatkli i ty, kteří šli na tu malou práci, na tu malenkou rabotu s tím nářadím a které pak svezli do okresního města, každého z nich vyslýchali, nebo je poslali bez výslechu rovnou na východ? Stalo sa, že niektorí prišli bez vypočúvania, že jednoducho doslova a do písmena zavlečení. Napríklad z Medzeva zobrali asi 155 ľudí a sústredili ich v Košiciach v budove súdu. Ale Medzev to byli slovenští Němci. To boli slovenskí Němci, áno. A ti ostatní, o kterých hovoříme, to byli národnostně Slováci, Maďaři, Němci, Židi? Prioritne šli po obciach s maďarskou národnosťou. Tam boli tie plošné zatýkanie najmasovejšie. Potom v obciach s nemeckou národnosťou. Tam sa to opakovalo v tom istom móde. A potom zatýkali tak, ako sme už teda hovorili, na základe udavačských zoznamov, na základe drobných údaní, že suseda a podobne. Prípad z
Trebišova, kde poštový zriadenec udal riaditeľa pošty a riaditeľa pošty zobrali, viac sa nevrátil. Potom bol taký spôsob, že teda sa sústredili na úradníkov. Že povedzme, je taký známy prípad v Košiciach, kde poštových úradníkov v masovom meradle takisto zobrali a zavlekli. Alebo spomínaní žandári. Jednoducho si vytipovali túto profesiu a týchto ľudí zobrali. Takže bolo tam všeličo možné medzi týmito ľuďmi. Oni pátrali aj po gardistoch, pátrali aj cieľene šli po tých exponentoch Tisovho režimu. No ale teraz si povedzme pravdu, tak tí exponenti, tí ozajstní zločinci, tak tí nečakali, kým príde sovietská armáda. Tí jednoducho sa zbalili a poutekali, emigrovali, poschovali sa a podobne, ale aj určite teda mne sa nedostali materiály do rúk o tom, koľko takýchto ľudí bolo v tej deportácii. Takže dnes je ťažko povedať, že koľko tam bolo vinných, koľko bolo nevinných. Ale môžeme sa vrátiť ku agentúre SMERŠ a tam máme veľmi dobré svedectvo Dušana Slobodníka o tom, ako práve títo SMERŠ, ako sa vysporiadali s frekventantmi teroristického kurzu v Sekuliach. To Nemci na odchode organizovali ešte takýto kurz, aby v tyle už potom na oslobodenom území, aby vykonávali teroristické akcie. Na to máme tú veľmi dobrú správu od Dušana Slobodníka v knižke Paragraf Polárny kruh, kde hovorí o asi 26 študentoch gymnázia vo Zvolene. My nevieme, koľko ďalších gymnazistov tam bolo z iných miest, ale o týchto určite vieme, že v tomto kurze boli vrátane pána Slobodníka. Boli tam aj ďalší ľudia, ktorých mená sú dnes známe. Bol tam aj pán, meno mi vypadlo, pán Košút, Ján Košút, takisto od Zvolena. On je autorom knihy Cez červený očistec. No a potom, keď si priložíme k sebe knihy Cez červený očistec a Paragraf Polárny kruh, tak tam vidíme rozdiel tej optiky Dušana Slobodníka a toho Košuta. Jedným slovom, Dušan Slobodník, už keď sa vrátime k tej vine a trestu, tak on sa tak nejako vyviňuje. Tí chlapci mali 17 rokov a niektorí z nich sa zúčastnili na vraždení v Ploštinej na Morave. No a tam, keď pochytala títo SMERŠ, keď pochytali týchto ľudí, tak tam padlo, tuším, 10 alebo 11 rozsudkov smrti. Tam ich aj zastrelili, týchto chlapcov. Slobodník sa viezol v aute s tými odsudenými a nikto nevedel, koho, kedy a kde popravia. Tak užili si aj oni svoje peklo, títo, čo prežili, no a skončili, tuším, s 15-ročnými trestami potom v lágri. Takže môže nastať aj takáto nejaká právna alebo akákoľvek iná diskusia odborná o tom, koľko tam bolo práva na tej ruskej strane sa takto vysporiadať, ale bola vojna. Evidentně mezi nimi byli lidi, kteří se provinili nějakým způsobem zločiny proti civilnímu obyvatelstvu na straně, řekněme, těch slovenských orgánů za války nebo německých, ale evidentně tam byli i lidi naprosto nevinní, kteří nic neudělali a byli odvlečeni, chyceni někde na ulici. A já vím, ty říkáš, že nemáme ty přesné údaje, protože předpokládám, že ty archivy v Rusku, které by přesně řekly, kolik lidí bylo takto odvlečeno, úplně otevřeny nejsou, ale přesto nějaké ty odhady těch počtů, jaká je ta situace v tomhle směru? Tam sa to stále pletie, tam sa totižto pletú dôvody pobytu v sovetských lágroch. Lebo
v sovětských lágroch mohlo prejsť možno tak 80 000 ľudí z bývalého Československa a možno aj viac, keď prirátame ešte Podkarpatskú Rus. Takže tie čísla, ja si myslím, tak ozaj taký veľmi, veľmi reálny až konzervatívny odhad by mohol byť okolo 80 000 ľudí. Ale to počítáme i válečné zajatce, ti, kteří opravdu reálně bojovali třeba ve Wehrmachtu, což byli i Češi z Hlučínska nebo ze Sudet, byli zatčeni během bojů a pak šli do těch táborů pro válečné zajatce a těch byly opravdu desítky tisíc, to asi víme, ale pak byli právě ti internovaní civilisti z odvlečení do Sovětského svazu, kteří procházeli buď i pod tou správou těchto těch táborů pro válečné zajatce, takzvané GUPvy, ale často tam šli i do táborů gulagů a tam teda ty počty jsou jaké? No, treba povedať, že je tam niekoľko tisíc utečencov z Podkarpatskej Rusy, ktorí prechádzali hranicu, dostali sa do Sovětského zväzu ako do krajiny, ktorá ich ochráni pred maďarským tlakom fašistickým a zistili, že nič nevyhrali, pretože skončili v tých táboroch. Dostali 2 až 3 roky dostávali lágru za prekročenie hranice. Ale to je trošku jiná skupina. To jsou lidi, kteří tam vlastně utíkali na začátku války většinou a těch je, tuším, podle odhadů, které se zpřesňují díky otevřenosti archivu na Ukrajině, nějakých 6 až 8 tisíc těchto lidí. Ale já mám na mysli právě ty obyvatele přímo z území dnešního Slovenska, kteří po té válce v tom roce 44-45. Áno, ja sa snažím vychádzať z toho, že koľko ľudí z bývalého Československa, teda aj z tej Podkarpatskej Rusy, prešlo lágrami. Áno, čiže keď my si musíme ujednotiť to číslo, najprv v takomto komplexnom nejakom meradle a potom môžeme ho začať rozoberať na drobné. A už teraz vieme, že z tých zhruba 6 000 podkarpatských Rusínov, že mnohí z nich vstupovali do Slobodovej armády, ktorá sa vrátila a oslobodzovala Československo. To je veľmi, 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 alebo pomerne málo známa informácia, že odkiaľ teda vzal Svoboda odrazu takúto armádu v Sovietskom zväze. Čiže treba brať potom aj tých vojnových zajatcov. Tých mohlo byť v jednom dokumente z komunikácie medzi Československým ministerstvom zahraničných vecí a sovietskou stranou sa spomína 46 000 ľudí, ktorí mali byť vojnovými zajatcami. A mali to byť teda spoločné počty pre týchto sudeckých Čechov alebo aj Nemcov, aj pre slovenských Maďarov z juhu Slovenska, aj zajatcov slovenskej armády. Čiže opäť roztriediť to je tak jeden ťažký oriešok a práca na dlhé obdobie. Ale je to jedna veľká skupina. Potom tam máme tých zavlečených, tých, ktorým som sa teda ja venoval. Ako pre mňa boli zaujímaví tí, ktorí boli doslova zobratí z domu bez udania dôvodu a stratili sa, zmizli na x rokov v sovietských táboroch. Buď sa vrátili, mnohí sa nevrátili. Takže téma, ktorí boli zavlečení a koľko bolo tých zavlečených, tam sa pri tých počtoch sa tie čísla splietajú. Že častokrát sa medzi zavlečených dostanú vojnoví zajatci, inokedy sovietská mašinéria úradná urobila z tých zavlečených vojnových zajatcov. A opäť to bol prípad tej prešovskej skupiny, to bolo asi 400 ľudí, kde oni sa dozvedeli na Donbase, sa dozvedeli, že oni sú vojnoví zajatci. Dokonca on píše už, on má taký, ten Kaleta má taký príjemný štýl, tak píše s takou iróniou a hovorí, no tak jedného dňa prišli velitelia lágru a hovoria, tak by ste
vy ako podôstojníci, dôstojníci, už nebudete chodiť do práce, lebo prišli nejaké teda regule z Moskvy, tak akože teda už dôstojníci nemuseli pracovať. No, prirodzene pracovali, hej, len už nie v tých ťažkom prostredí a nie v bani. Tak dozvedeli sa o sebe, že sú vojnoví zajaci. Tam už na tom pracovisku, v tom lágri. Čiže aj k tomu dochádzalo. A toto rozuzliť, tento úzol stále je to ešte veľmi ťažké. No len pri týchto dnešných počtoch, keď zoberieme, že Ústav pamäti národa má nejakých 7200 mien, potom takí rôzni súkromní bádatelia sú na východnom Slovensku jedna skupina mladých dievčat, študentiek, tuším, oni sa venujú po Bodrožiu, okolie rieky Bodrog. Dvaja páni, jeden Keteleš, druhý Keteleš, sú dvaja, ktorí sa venujú skôr tomu regiónu Moldava nad Bodvou, okolie Turňa nad Bodvou. Venujú sa maďarským, týmto spoluobčanom. A potom je ešte jeden pán niekde na juhu Slovenska, pri Rímavskej Sobote. Meno nepoznám, on taktiež sa venuje maďarským týmto deportovaným. No, v Košiciach vzniklo múzeum obeti komunizmu a tam zhromažďujú všetky čísla, všetky počty deportovaných a im to tam vychádza, že keď porobia prieniky z týchto rôznych zoznamov, že im vychádza okolo 13 000 ľudí. Stále je to nepresné číslo. 13 000 z těch, kteří byli odvlečeni ze svých domovů například a nejsou to lidé, kteří by byli reální váleční zajatci. Jestli tomu dobře tak rozumím. To stojí v dnešnom stave, tak je to deklarované, ale stále to nemusí byť úplne presné číslo, pokiaľ nie sú menné zoznamy s dokumentom. A keby aj boli, že z archívu, povedzme, donesú. No a donesú tam, povedzme, tých 400 Prešovčanov ako vojnových zajacov. Neboli to vojnoví zajaci, boli to normálni ľudia stiahnutí z ulice. Já si myslím na tom, i co tady říkáš, je strašně zajímavé to, jak se ukazuje, jak složité téma to je a jak je hrozně obtížné rozlišit, kdo byl vinný, nevinný, kdo patřil do jaké skupiny. A je vidět, že to potřebuje ještě strašně moc práce historiků, badatelů, i přemýšlení nad tím, jak o tom uvažovat. A vlastně i jaký je ten pohled na tu historii, jestli je to naše společná československá historie nebo jenom slovenská, protože my tady v Česku, když se díváme na tu historii, když říkáme českých obětí gulagů nebo sovětských represí nebo obětí mezi takzvanými československými občany, tak u nás se hovoří o těch lidech z té české menšiny, která žila v Rusku, v Sovětském svazu, kteří byli třeba popraveni nebo posláni do táboru gulagů, ale hovoří se i nebo potom o meziválečné emigraci do Sovětského svazu, kdy ti nadšení komunisti tam přijeli a budovali komunismus a pak je třeba popravili v koncem 30. let, ale také do nich počítáme právě těch 6-8 tisíc Rusínů nebo Židů z podkarpatské Rusy, kteří utekli před maďarským fašismem, pak vstoupili řada z nich do Svobodovy armády, vrátili se do Československa a zůstali žít mnozí z nich na území České republiky. A je vlastně vnímáme, nebo mezi těmi několika historiky, kteří se tomu tématu věnují, tak je vnímáme jako ty naše československé oběti. Ale do těch počtů, které hovoří o několika tisících lidí, už vlastně nepočítáme těch 13 000 odvlečených ze Slovenska. Takže já si myslím, že je potřeba se na to možná podívat i z trošku širší perspektivy a popřemýšlet víc teda ten československý kontext a pohled, kdo tam všechno patří nebo nepatří. Určite áno, je to veľký nedostatok slovenskej strany z niekoľkých dôvodov. Slovenská strana vôbec rezignovala na spoločnú históriu Rakúsko-Uhorsku
a až takým spôsobom, ktorý nie je priateľný v jednej civilizovanej krajine. Takto sa odstrihnúť sa od histórie, ako sme to urobili, ako to urobili teda naši a hlavne teda politickí predstavitelia. Raz sa to bude musieť zmeniť a budeme sa musieť vrátiť k spoločnej histórii. To isté sa zopakovalo v týchto posledných rokoch, keď opäť slovenskí politici odstrihávajú nitky spoločnej histórie československej. Je to jeden fatálny omyl. Opäť sa my budeme musieť k tomuto vrátiť a opäť tie potrhané nite, potrhané vzťahy budú sa musieť podávať späť dohromady, pretože my inak prídeme o svoju históriu a prídeme vlastne aj o poučenie z tejto našej histórie. Tak toto je veľmi vážny problém, ktorý stojí na Slovensku pred odborníkmi, politikmi, historikmi, intelektuálmi a vôbec pred elitou. A myslíš si, že to jde tím směrem podívat se na to z toho pohledu, o kterém hovoříš? Když tady vlastně říkáš, že se tomu věnuje Ústav paměti národa, má nějaké seznamy, to Košické muzeum obětí komunismu, tak to vypadá, že se tomu věnuje čím dál tím více lidí na Slovensku. No, venuje sa tomu čím dál tým viac ľudí, ale keď si zoberieme, že je 35 rokov od čias, keď to bolo možné sa tomu venovať, tak to je stále žalostne málo. Ústav pamäti národa za tie roky urobil pomerne málo. Na to, že je to inštitúcia platená štátom v téme deportácií, môžem povedať, že to je zanedbateľný čin alebo zanedbateľné výsledky, ktoré majú k dispozícii. Takže tam majú pred sebou ešte veľa úloh, ešte budú musieť veľmi veľa sa vrácať a čím ďalej, tým sa k tomu bude vrácať horšie, pretože už nežijú pamätníci. A kým tí pamätníci žili, tak to nás bolo pár, ktorí sme chodili po Slovensku a tých posledných ešte nasnímali, nahrali, nafotografovali, porozprávali sa s nimi osobne, tak možno, že v budúcnosti takéto v podstate novinárske, amatérske pokusy ešte nakoniec budú vysoko cenené. Ja som o tom presvedčený, lebo sme zozbierali veľmi zaujímavé veci. No ty jsi jedním z těch autorů, těch prvních, kteří se tomu začali věnovat. Je tady i u nás známá kniha Odvlečení právě, kde je několik těch příběhů. Loni ti vyšla další kniha 10krát Gulag, kde jsou další příběhy podrobně zpracovány. Ty se s tomu začal věnovat kdy a co tě vlastně k tomu přivedlo? A jaká byla tehdy ta situace ve výzkumu tohoto tématu? No, bolo to veľmi jednoduché. Po 90. roku, keď sa prevalili zakazované témy, tak my sme mnohé témy poznali zo Slobodnej Európy, z Hlasu Ameriky, z Londýna, Katyński les. Už sme vedeli v podstate v 87. 8. roku, že teda takáto udalosť sa odohrala, ale o deportáciách ja si nespomínam ani vetu. Ja si spomínam len tak z detstva, že sa spomenulo, že niekoho vzali Rusi a viac sa nevrátil, alebo niekoho vzali Rusi a tam robil, čo pracoval a vrátil sa potom domov. Ale to bolo tak všetko. Tie informácie o tých, ktorí sa vrátili, to bolo proste tabu. Zrazu sa toto tabu prevalilo, takže mňa skôr zaujímala téma deportácie do Ruska ako téma Jachimovských baní alebo téma disidentov, o ktorých sa predsa len z týchto zahraničných zdrojov niečo dostalo k nám. O tom sa nedostalo prakticky nič. Bola to pochovaná téma. No a tak celkom náhodou, že prvý, druhý, tretí človek a potom som sa dostal do archívu Konfederácia politických väzňov v Prešove a tam mali sekciu zavlečených. Tak to už potom bolo veľmi zaujímavé, keď do sekcie chodili aj niekoľko desiatok, aj stovky listov denne, kde sa v jednu výzvu v novinách sa potom hlásili tí ľudia a písali. Tak to už bolo potom také, že som pri tom pramení, ktorý tam bublal informačne, tak to už som sedel s pánom Pazdierom a on to odkrútil administratívne a ja som ako novinár som sa snažil
čo najviac z toho. Koľko sa proste toho dalo vyselektovať a triediť hodnotu tých, ktorých informácií, lebo aj tie listy boli rôzneho charakteru. Takže to boli 90. rok a potom to už išlo tak, že ako novinár som s tým išiel, som putoval toľko, koľko sa dalo, lebo nerobil som vždy teda len novinárskú robotu. A keď som mal iné zaradenie, tak pochopiteľne aj táto téma šla troška do úzadia. Ale keď to porátame, tak môžeme povedať, že nepretržitá práca. Niekedy viac intenzívna, niekedy menej intenzívna, ale do dnešných dní. Kolik si stihl těch pamětníků přímých vyspovídat nebo zpracovat těch příběhů? Ja som navštevoval len niekoľkých, ktorí boli výborní rozprávači, ale na konferenciách to boli v podstate možno 400-500 ľudí, kde dalo sa pohovoriť s každým a hneď zabezpečovať si u neho nejaký rozhovor, nejakú diskusiu, návštevu a podobne. Nie všetci boli ochotní. Nie každý bol prístupný. Tak ja som potom tak vyberal tých, ktorí aj dokázali niečo vypovedať, aj teda vypovedať chceli, aj nemali nejaké obavy a boli pozitívne naklonení tomu, že treba o tom ďalej hovoriť. A to neboli všetci, to zďaleka všetci neboli. Takže pri tých počtoch, no ťažko povedať, ja som sa už nakoniec sústredil možno na 50 ľudí takých, ktorí už potom mi dávali práve tie vzácne informácie, s ktorými sa dá pracovať dokonca až tak, že majú oveľa širšie súvislosti tieto ich informácie, ako len nejaké faktografické, že kto kde bol, čo videl. Že to už tam sa ide aj do tej sociológie, do psychológie ľudí. Už sú tam aj niektoré historické a vzácne historické dokumenty, trebárs stretnutia s optantmi, o ktorých je tiež pomerne málo informácií o vzťahu k optantom v Sovětském zväze. Jenom vysvětlil, že ti optanti to byli občané Slovenska, kteří se rozhodli, podlehli té propagandě a takzvaně optovali pro sovětské občanství, že přijali sovětské občanství a řízeně odjeli, se přestěhovali do Sovětského svazu, ano. Často do míst, odkud předtím s velkou radostí odjeli volenští Češi zpátky do Československa. Áno. Takže oni aj toto svedectvo doniesli, tí deportovaní. Takže akože taká pridaná hodnota týchto stretnutí bolo aj to, že poskytli veľmi cenné informácie z ďalšej témy, ktorá je rovnako zaujímavá. Takže tak by som povedal, že týchto vzácnych ľudí ja som potom navštevoval roky. V Česku v češtině vyšel jeden tvůj román A nezapomeň na labutě se jmenuje. Vyšel i tuším v ruštině a možná i v dalších jazycích. Ten popisuje naprosto neuvěřitelný příběh Ireny Kavašové, Slovenky, která byla odvlečena do Sovětského svazu, ocitla se v lágrech na Kolymě, kde se jí narodil syn. S tím synem ty seš v kontaktu a dokonce o tom jste natočili dokumentární film Můj otec Gulag, kde on vlastně, jste s ním snad byli na Kolymě, on tam vlastně zjišťuje, kdo byl jeho pravým otcem. Neuvěřitelně silný příběh. Ale kdyby si měl ještě nějaký další z těch příběhů, z těch lidí, které si navštívil, zmínit a krátce to popsat. Tam veľmi silný príbeh je príbeh Ivana Kováča a to je na jednu monografiu. On je totižto vklinený do jednej dramatickej rodinnej histórie, ktorá siaha až do Moskvy, až do Ruska, pretože on si vzal dceru ruských emigrantov, ktorí boli v Jugoslávii usídlení na úteku. A keďže on bol podkarpatský Rusín, tak narodil sa im vo Svalave, tuším, tam bývali, v Činadejeve bývali.
kde jeho rodičia boli učiteľmi. Tam sa im narodil syn a oni potom obidvaja skončili po anexii podkarpatskej Rusy, tak tí manželia Kovačovci skončili tu, nedaleko Prahy. V Prahe vyštudoval inak ako právnik. A veľmi stručne, veľmi krátko rodinu rozbili a on skončil v podstate v Kazachstane v týchto pracovných táboroch. Bol to priateľ Solženicina. Podarilo sa mu dostať domov. Rodina sa rozbila, syna videl až po 20 rokoch na tajnom stretnutí v Budapešti. To je tak veľmi v skratke. Tak my sme 10 rokov, viac ako 10 rokov sme robili tie stretnutia. Niekoľkokrát sme ho nafilmovali a mám aj množstvo nahrávok, kde rozpráva. Bol pre mňa zaujímavý človek, len až teraz zistím, koľko mu dlhujem, že som sa ho pýtal málo. Tak toto je jedna z najpozoruhodnejších postav, ktorých som ja osobne poznal. Ale bol tam lekár Fiedler, ktorého vlastne som doobjavoval až pred nejakými 3-4 rokmi, keď sa prihlásila jeho vnúčka a také diskrétne rôzne informácie sa pomaly budovali, až sme ich dobudovali potom s tými pozostalými a vytvorili celkom takú plnokrvnú postavu tohto lekára bez hraníc, úžasného človeka. Takže tých silných príbehov bolo viac. Aj povedzme, unikol mi pomedzi prsty pán z Košic Adrian Ilkovič. Toho som navštívil, natočili sme rozhovor, vyšiel o ňom článok, ukázal mi rukopis svojich memoárov. Potom, keď vyšiel článok, ozvali sa z Japonska ľudia, ktorí chceli poznať tento príbeh, keďže on súvisí s japonskými vojnovými zajatcami a naučil sa po japonsky, tento pán Ilkovič. Takže ja som urobil to, sprostredkoval som to, ten kontakt medzi Ilkovičom a Japonskom. No ale som už nepoznal, to nebolo síl ďalej pátrať po týchto koncovkách, lebo robil som to ako ten amatér popri nejakej svojej práci. Takže dnes sa mi niektoré takéto rozohrané cykly vracajú naspäť na stôl a našiel sa vydavateľ, ktorý tie jeho memoáre ide vydať. Takže môžeme čekať, že niekdy brzy vyjdou? Niekedy teraz veľmi skoro. Ja si myslím, že do konca roka by mali byť. Takže Adrian Ilkovič o tom, ako bol väznený s Japoncami. Bolo to fantastické počúvanie. Takže teším sa na tú knižku a uvidíme. A tvoje další plány, nějaké další knihy nebo filmy? Mám plán vydať Útek z lágru v Záporoží. Máme veľmi dobre, veľmi pekne zdokumentovaný útek pána Šándora, ktorý bol na úteku nejakých 8-9 mesiacov a končil v Sovietskom zväze na podkarpatskej, vtedy už zakarpatskej Ukrajine, nedaleko Užhorodu. Tam zistili, že nemôžu cez rieku sa dostať na druhú stranu, tak ich maďarská obec v maďarskej obci Naď Dobroň ich prichylili. Tam sa o nich starali 3-4 mesiace, kým neboli donútení, tak teda skončí sa táto rekreácia a už budú musieť naozaj nejako sa domov dostať cez tú najprísnejšie stráženú hranicu. Aj sa dostali. Je to tak dramatický útek a má toľko parametrov opäť, že ja som taký mikrotím, sme sa rozhodli, že by sme to vydali štvorjazyčne podľa prítomnosti tých, ktorých v tom príbehu majú nejaký svoj záznam. Čiže karpatský Nemec nemčina, Slovák slovenčina, maďarský priateľ maďarčina, maďarská obec pochopiteľne maďarčina, na ukrajinčina ako ďalší jazyk, pretože všetko od
Záporožia po Užhorod, pochopiteľne Ukrajina. A toto by sme chceli odprezentovať v tej obci, kde im zachránili život. Ako dar tejto obci, že majú takúto historickú kontinuitu, takúto historickú pamäť, kde ich predkovia dokázali tento veľký odvážny čin urobiť. Nebolo to vôbec také jednoduché, ako teraz o tom hovoríme. Tak takýto pomníček mám teraz v pláne popri iných povinnostiach, tak snáď už pokročíme zasa o krok ďalej, lebo rukopis je takmer hotový. Tak je ešte preložiť a zmanéžovať. To jsou skvělé plány a mě v té souvislosti napadá asi poslední otázka. Ty příběhy nebo i ty tvoje plány na to odkrývání téhleté historie v nepříliš pěkném světle ukazují na ty souvislosti s koncem druhé světové války, s tím, jak se chovala Rudá armáda a sovětské Rusko v té době. Nemáš obavy nebo necítíš nějaké tlaky ze současné vládní slovenské garnitury, kde naopak se tomu Rusku i váš premiér bohužel poměrně vlísává? Necítíš nějaké tlaky z tohoto směru, že by třeba nechtěli, aby se o tomhle příliš mluvilo? Táto téma je celkové poškodená. Bola poškodzovaná a je poškodená stále. Téma deportácií do Sovietskeho zväzu, téma zločinov niektorých, ktorých sa tu dopustili na našom území. Bolo to všetko prikryté a z ideologických dôvodov, z politických dôvodov to bolo tabuizované. A v podstate ten nezáujem za tých 35 rokov, taký ten okrajový záujem, nazvime to, alebo teda tak je tolerovaná téma. Ale to je málo, aby jedna téma bola len tolerovaná. Táto téma by mala byť na stole tak, ako je to v Poľsku, ako je to v Maďarsku, ako je to u vás v Česku a všelikde inde. Taliani sa venujú svojim vojnovým zajatcom v lágroch. Francúzi sa im veľmi intenzívne venujú. Nemci, Rakúšania, to sú všetko obdivuhodné pohľady, keď si človek klikne na ich teda stránky, čo všetko tam zhromažďujú a majú, tak my Slováci sme na veľmi smutnej priečke, čo sa týka záujmu o túto tému. Takže my v podstate, čo sme? My nie sme historici, nie sme nejakí objavovatelia, ktorí boli nastavení nejakou inštitúciou. My sme vlastne ľudia, ktorí sa zaujímajú o túto históriu a chceme k tomu niečo povedať, lebo tí trpiaci ľudia si to zaslúžili. Takže mal som takýto nejaký pocit v minulosti, že Rusko sa po 90. roku civilizuje, kultivuje, že teda ten prienik tej západnej kultúry, západných vplyvov tam prinesie nejaký ten nový spôsob myslenia, ale ukázalo sa pri týchto drobných vojnách po 90. rokoch, že to je omyl. Že oni sa nemienia nejako tak pridať do toho prúdu iného myslenia, do toho prúdu tej civilizácie, ktorá vyznáva hodnoty ľudského života, človeka, spolupráce, napokon vedy, výskumu. Tam premeškali všetky tieto pozitívne kroky, aby ich zriaďovali, no a zriadili akurát zbrojársky priemysel a pestujú si pocit akejsi krivdy, pestujú si naďalej pocit, že oni by mali so svojím presvedčením a svojimi hodnotami ovládnuť väčší a väčší priestor, čo je v absolútne príkrom rozpore s tým, ako premýšľa Európa, ako premýšľame my. No my sme, keďže sme na hranici, na civilizačnej hranici, tak Slovensko je bité v podstate zo všetkých možných strán a krmené
dezinformáciami a krmené všelijakými rôznymi nepravdami, nezmyslami. Len málo kritického myslenia tam je pri týchto dezinformáciách. Takže to je tak silná turbulencia na Slovensku, že tam aj bežní ľudia sa niekedy vedia ťažko zorientovať, lebo niekedy posudzujú z jedného príbehu, posúdia, ja neviem, celú históriu, alebo z jedného človeka posúdia pol národa, alebo že jeden bod je pre nich dôvod na to, aby posúdili celý priestor. A takto sa to posudzovať nedá. K tomu by mali aj učitelia viesť svojich žiakov a viesť aj týchto učiteľov. Že posudzovať veľké celky je treba len na základe mnohých reálnych faktov, reálnych skutočností a emócie, pocity dať stranou. Já s tebou naprosto souhlasím a myslím, že z toho vyplývá, že před sebou máš ještě spoustu práce. Tak bych ti chtěl popřát hodně sil do téhleté práce, hodně dalších knih a filmů. Věřím, že se podaří to téma ještě víc pozvednout a udělat z něj záležitost mnohem víc probádanější a známější nejenom u vás, ale i u nás v České republice. Díky moc ještě jednou. Petr Juščák, slovenský spisovatel, badatel, byl dnes naším hostem. Díky moc a ďakujem za pozvanie.